Ani v parlamente sa nepodarilo zastaviť sprejerov. Napriek tomu, že ich nedovolené maľby sú už trestným činom, stále pribúdajú pomaľované vlaky, budovy či mosty. Dokonca sa začali vytvárať medzinárodné skupiny grafity. My vám o nich viac povieme v dnešných Črepinách. Toto sú obrázky z talianskej vlakovej stanice. Sprejeri počkali na správnu chvíľu a išlo sa na vec. Tieto nočné zábery si natočili sprejeri v Moskve, keď podnikli útok na jeden z miestnych vlakov. Nám sa podarilo stretnúť s jedným z nich. Jeho meno je uznávané na celom Slovensku. Vďaka nemu sme mohli nahliadnúť do sveta sprejerov, writerov, jednoducho do komunity ľudí, ktorí vnímajú svet úplne inak. Cestujú po celom svete, aby si tam nechali svoje odkazy. Není to zrovna jednoduché. Nech si to každý človek vyskúša. Vzrušeniu, ktoré nachádzajú mladí sprejeri pri ilegálnom maľovaní, sa vraj nič nevyrovná. Podľa mnohých je to lepšie ako sex a preto ich nič nezastaví. Hoci nadobudol účinnosť paragraf, ktorý tieto javy považuje za trestný čin, zo strany sprejerov nie je vidieť, aspoň nie v Bratislave, nejaký pokles. Tvrdia, maliari majú plátno, my máme vlaky, budovy a stavby. Pri maľovaní grafity nachádzajú adrenalín. Adrenalín z toho, že ich konanie je ilegálne. Kedykoľvek môže prísť policajt, železničný, mestský či štátny, strážnik alebo pobúrený okoloidúci. V Grécku tam sme malovali asi tak 6 minút, 1 metro, celý vagón. A potom nás prekvapil náš sekuriťák. Chytiť ich je často problém aj pre slovenských strážcov zákona. Polícia v minulom roku zadokumentovala 282 trestných vecí, poškodzovania cudzej veci, pomaľovaním. 86 zatiaľ objasnila. Zdá sa, že platí pravidlo, že grafity tu vždy boli a vždy budú, pretože ak budú chcieť sprejeri ilegálne maľovať, miesto a správnu chvíľu si vždy nájdu. Marian Homer, televízia Joj.